Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Tentokrát sa nachádzam na brehoch Zemplínskej Šíravy. Vyrazili sme na túto krásnu priehradu. Túto vodu sledujeme, chytajú sa tu pekné ryby. Režim chyťa púšť má svoj význam. A tie ryby tady dorastajú, sú tady ozaj pekné úlovky. A preto sme sa rozhodli túto priehradu navštíviť. Vyrazil som sem na týždňovú výpravu spoločne s parťákom Máriom. Termín sme si tejto výpravy naplánovali hneď po skončení preteku Zemplínský Kapor. Na priehradu sme prišli na Zemplínsku Šíravu jeden deň vopred, ako končil Zemplínsky Kapor. Popozerali sme sa, nejaké miesta sme si vybrali, kam by sme chceli asi ísť, do akej oblasti, aj podľa úlovkov, čo sa počas preteku pochytalo. A noc sme strávili pri aute, tam sme sa vyspali, potom sme sa presunuli na také jedno širšie miesto, kde bol príjazd k ceste, kde sa dalo tam prísť autom, tak tam sme sa komplet naložili na čln a preplavili sme sa na toto lovné miesto. Všetky veci sme zas opätovne porozbalovali, pochystali a vyviezli sme pruty až na noc. Teraz sme tady druhý deň. Ja som bol prvú noc bez záberu. Miesta sme si osadili tak narýchlo. Niečo sme našli, lebo z ľavej strany máme rybár, tam je tiež jeden domáci a z pravej strany tam je ale 10 prutov. Tak ten sektor, šírku toho nášho sektoru pred nami máme taký uší, ale nevadí, pobijeme sa aj s tým. Našli sme tam na nejakých okolo 800 metrov, sa pred nami ťahne taký kanál, tak obchytávame to okolo neho. Tak túto noc som bol úplne bez záberu, tu mám tyčovku, tam aj ide taký kanál, takže šiel to idem posunúť za ten kanál. Tu si najedem, tady mám bod, GPS-ko. Panáčika, Kill Krill a Pop-up Mango 14. Tak ideme to tam položiť. Dobre. Trošku sa zatočíme. Dobre, hop. Trošku potiahnem, zrovnám a je to tam. Trošku to prikrmím. A ideme na breh. 2-3 hrste montáži. Uvidíme, keď príde záber. Niečo zmeníme, prípadne prikrmíme viacej. Tu som si bod a domov spojil cestou, takže tu mám pekne priamku a podľa nej idem. Tu je vidieť, ako to padá do toho kanálu. Ako hovorím, no ja som bol bez záberu v noci. Mário chytal trošku iné miesta okolo toho kanálu a ten dosiahol 3 zábery. Ryby do 14 kg, nejaký 10 kg. A teraz ráno som to išiel trošku presonarovať. Obe udice som zmenil a behom 2-3 hodín som mal 2-3 zábere. Prvý záber hned po položení montáže. Nebude to veľká ryba. Norostenec. Ale kontakt by bol, no. Takže prvý šíravák.
Nič. Panáčik zafungoval, ale zvolíme tam 30 mm boilies a položíme to na miesto. Nebudeme jazdiť pre takéto ryby. Dáme dolu, tu máme druhé montáže. Tu máme 30 mm na panáčika. Dobre, olovo. Tu máme olovo. Ideme ho tam. A ideme to tam položiť. Potom šupináč 15,5 kg. To môžete vidieť. Taká pekná gulička. Takže po chvíli druhý záber. 30 mm boilies, tak som zvedavý, čo to bude za rybu. No, vyzerá väčší od toho násadiáka. Propele pracujú paráde. Môžeme ich otestovať. To je ono toto. To je ono. No poď. Ne, nepůjde. Čo som to pred 2 hodiny naspäť trošku posunul a niekedy stačí niekoľko metrov a dva zábery. No, pekne ťa. No poď. Ukáž sa. Toto som si zobral Propel B, tenučký blank, duplón, 3-metrové do člna. Iné už ani nepoužívam a mám rád mäkšie pruty, tak som zvolil tieto 3-librové a už som ho trošku zahliadol. A pekný. To bude aj na podbírák. No poď. Poď. Je tam. Je tam. No. Prvý krajší šíravák. Super. Super. Taký sivý. Pekne v kútku. 30 mm. Kill krill. S popkou mango. Super. Výborne. Háčik YGAP 4. Paráda. Ideme to naspäť položiť. Prvá noc bola úplne bez kontaktu. Pred obedom som išiel oba pruty trošku zmeniť.
a po zmene, hneď ako som druhý prúd položil do stojanu, v tom záber, menšia ryba, taký 5 kiláč, tak som tam dal druhý nadväzec na mieste a zvolil som 30 mm boilies a za hodinku ďalší záber z toho istého miesta. A je tu prvý šíravský kapor. Nie je najväčší, ale okolo 16 kg, ale tá stavba nádherný. Krásny šupináč, taký tučko. Takže prvý kapor zo šíravy pred objektív, takže paráda. Spravíme fotku a ide naspäť. A teraz mal aj Mário záber, takže som zvedavý, čo prinesie on. Hádam, sa dočkáme ešte nejakých poriadnych kaprov, kvôli ktorým sme sem prišli. A teraz trošku máme klid, pôjdeme si spraviť niečo na obed, pripravím montáže do člnu a uvidíme. Hádam, máme týždeň pred nami, je nedeľa, takže do nedele tady budeme. A počasie hlásia celkom dobré, má fúkať trošku severa, čo by malo byť pre nás výhodou, malo by fúkať priamo na nás. Tak uvidíme, no snáď sa podarí nejaká lepšia ryba, ak áno, tak určite bude vo videu. Tak po chvíľke ďalší záber z druhého miesta, tentokrát je tam taký lišček. A není malý. No poď sem. Op, je tam. O, taký 11-12 kg. Ale pekný. Toho na breh nebudeme brať. Ujajaj. $30 mm Gigasquid 18, popka ananas. Dáme druhú montáž a ide to naspäť. No a čo sa týka tejto sezóny mojej, začiatok sezóny som absolvoval 2 výpravy do Francúzska na 2 jazera. Konečne som sa k tomu odhodlal a mám v pláne sa tam pravidelne vracať. Aj v novembri mám ešte jednu výpravu do Francúzska a leto som mal také voľné, boli inačí povinnosti, práca, sťahovanie sa a tá chuť na ryby nebola taká veľká v tom počasí, ale teraz cez jeseň to určite využijem to počasie. Mám tam ešte výpravu na Priehradu, na Kráľovú, ideme na pretek, takže odtiaľ by som chcel tiež nejaké video spraviť a Adam nám na preteku vyjde los a zabojeme o čo najlepšie umiestnenie. Takže ideme si spraviť niečo na jedlo a budeme čakať na ďalší záber a hádam sa čoskoro už hlásime s rybou, takže sledujte toto video a hádam sa nám niečo podarí. Takže ja som miel jeden záber, vyjel som na vodu, taký lísec okolo 10 kg a súčasne mal záber aj Mário. To není malá ryba? Malá ryba? Tak uvidíme, no.
Už tu začíname hrať ping-pong. To není malá ryba. Šprinter. Šíravský šprinter, more. Dívaj, čo pôjde. Jak to má v kútku? $15 plus taký, ne? No. 14, 15. 15 by povedal. No dobrý, no. Zábere už chodia pravidelne. Takže uvidíme, no. Ale ja som išiel za Máriom hlavne pro olovo. Lebo ich má všetky na brehu. Takže Mário mi dá olovo a ideme to položiť a snáď dojde už kobila nejaká. Takže druhá noc bola celkom tichá. Až teraz nad ránom 4 pípnutia. No tady nádherný fight. Takže kapra som ešte nevidel. Uvidíme, čo tam bude. Propele pracujú nádherne. Hádam, ešte trošku zasvietím. Hádam to vidieť. A pekný kapr. Musím si ho trošku nadbehnúť. No poď.
No je tam. Dobre. No. Poď sem. Zase ježiš. 1,30 mm Gigasquid. Takže super. Pekne to má chytené. Nič, vyvadím ho tu, ideme to naspäť položiť. A je to tam. Ryba cez 20 kg, sak má 2,5 kg, takže 21 kg. Takže prvá 20 zo Šíravy je tam, tak poďme sa na ňo pozrieť. Jeden jediný záber druhej noci a je tu ryba cez magickú hranicu nad ránom na ľavý prúd. To 4-krát píplo smerom ku mne a na konci krásny šupináč. No, klid. Je to bojovník. 21 kg. Krásna ryba. Zobral si 30 mm Boilies Gigasquid. Takže paráda. Druhá noc. Máme pondelok. Do nedele času ešte dosť. Tak hádam, prídu ďalší. Paráda. Spravíme fotku a ideme ďalej. Druhá noc na Šírave je za nami. Máme teraz tesne pred obedom a od včera, ako začalo fúkať severný vietor smerom na nás, tak tie zábere trošku ustali. Mysleli sme si, že sa stane opak a zábere sa budú stupňovať. No, podvečer sme boli bez záberu a behom noce sa podarilo spraviť iba 2 zábery. Ja som mal jeden o 5:00 pri východe slnka, no ten stal za to, bol to kapor cez magickú hranicu, toho ste videli. A Mário mal o 1:00 v noci jazdu, rybu stratil, utrhol niekde na hrane alebo o nejakú prekážku, kmeňovú šňúru. Skúšal to aj kotvičkovať, no bez úspechu. Takže uvidíme, či príde nejaký záber. Behovňa aktuálne fúka trošku silnejší vietor smerom na nás. Na tom vetre je aj chladno, takže tady mám také závetrie. Tempest 200, toto kreslo, takže viacej nepotrebujem. Ale verím, že tento vietor by mohol priniesť nejakú lepšiu rybu. Už sa to snažím aj trošku selektovať. Mám tam na ľavom prúte mám Gigasquid 30 mm solo a na pravý prúd to som dal na panáčika Kill Krill 30 mm s popkou Mango. Tak uvidíme, no hádam niečo vyjede a v člne mám nachystané ďalšie montáže. To vám tiež ukážem potom, ako to v člne mám zorganizované, ako to tam vyzerá. A my si pôjdeme teraz spraviť niečo na obed a budeme čakať na ďalší záber. Tak ukážem vám, ako to vyzerá v mojom člne. Podberák. Tu mám podložku, takú madrac od Trekru, kamo prevedení. Teraz som tam dal 2 kýble s repkou, čo som si čerstvo naparil. To tam dám na zákrm a v jednom kýbli mám krmenie, montáže. Tu mám 2 kýble, v jednom mám Kill Krill, v druhom mám Gigasquid, lítiová batéria, elektromotor, sonar.
kotvička, olova, tu mám nejaké veci na nadväzce. Takže takto to vyzerá v člne. Kryt na motor. A tu mám takto pripravené montáže na panáčika, 30 mm solo, D24. Takže čln pripravený a takto fungujem na vode. Teraz som si pripravil ešte jednu náhradnú montáž do člna. Dve 24 Gigasquid dipované, White Gape, 4 háčik, rovnátko, jednoduchá montáž, stripté šňúrka od Karprasu, 1,6 gramový bročík a toto tam vyskúšame. Tak montáž dáme do člna. A čoskoro to tam snad pôjde. Už sme na šokáči, takže ráno po 20-kilovej rybe to ustalo a teraz po obede jazda a ryba to odtiahla. Počítam aj 200-300 metrov od lovného miesta, ale už som nad rybou a vyzerá to sľubne. Takže uvidíme. Propele pracujú nádherne. Začal fúkať silný severák. Takže toto je ono. Natočíme ešte príbeh. Už je kúsok pod hladinou. Ty kokos. Takto áno. Takto áno. Je tam! Je tam! Je tam! Takto áno. Tak. Neskutočné. Jedna pekná ryba, 21 kg. A z toho istého miesta, pár hodín na to, takýto tank. To bude ďalšia ryba cez 20 kg. Yes. No. Sem. Macko. Opäť 30 mm, jedna gulička, tentokrát to bol kill krill. Takže paráda. No. Pekne v kútku. Super, dáme ho do člna a ide to naspäť.
Nádherná ryba. Yes. Položené naspäť na mieste. Repka zakrmená. Dal som tam 30 mm Gigasquid, nový nadväzec. A jedeme na breh. Sa pozrieť na tohto zviera. Ping-pong. Tak ideme ho zvážiť. Váha vynulovaná. Sak má nejaké 2,5 kg. Tak toto áno, toto áno. 29,1 s sakem. Tak to áno. 29,1 minus 2,5. 27,1. 26. 26,6. Je to tam? 26,6. Je to tam, no ideme sa na ňu pozrieť lepšie. Po ranom kaprovi šupináč 21 kg. Cez deň bolo absolútne hluchý, bez záberu. Jeden záber mal iba Mário, ten mal takého 14-15 kg kapra. A teraz po obede prišla razantná jazda. Väčšinou to bývajú také pípance, ale tento kapor to zobral, valil okolo tyčovky a 300 metrov od miesta som ho dohonil. Tak poďme sa na ňu pozrieť. Nádherný šupináč. Nádherná ryba. (26,6 kg). Brutál. Brutálny tank, pekný fight. S tými propelmi, Bčko. Neskutočné. Zobral si 30 mm kill krill. Takže z toho istého miesta prvý bol na Gigasquid a som tam prehodil nadväzec kill krill 30 mm a 26,6 kg. Bomba. Paráda. Ďakujem. Macko. Ďakujem. Plav. Je tam. Takže dnes dve pekné ryby. Také na čase si na to pripiť. Šampus 20+. Dnes dvakrát. Takže na zdravie. A uvidíme, čo príde v noci. Tretia noc na Šírave je pred nami. Dnešný deň sa mi podarilo zdolať dve nádherné ryby. Mário v záberoch dominoval, mal viacej záberov, ale bola to sorta rýb do 14 kg. Dáva tam 28 mm boilies. Snažíme sa to už so všetkými prútmi selektovať. No príjmajú aj takéto väčšie nástrahy, takže uvidíme. Fúka severný vietor smerom na nás, západ slnka. Takže hádam v noci niečo príde, my budeme čakať na koňa a ja si idem teraz lahnúť do spacáku, pozriem si nejaké videá z preteku VCC a hádam v noci niečo príde. Tak potom sa hlásime s rybou a hádam bude noc úspešná.
Aktuálna situácia po ďalšej noci. Noc bola relatívne kľudná, bez záberu. Až nad ránom jeden padák, druhý padák. Mário mal tiež. Zistili sme, že nám zo 4 prútov 3 prúty urezalo kúsok od brehu približne 100 metrov. Netušíme od čoho, či to bolo z dôvodov nejakých prúdov, čo tady boli už aj na preteku, alebo nejaké mušle, hraci. Takže nevieme, kvôli čomu celkovo zo 4 šňúr sme 3 šňúre našli, naviazali, montáže boli na mieste, olovo nevyrazené, takže záber od ryby to nebol. Takže všetko sme namotali naspäť na udice, jednu šňúru sa nám nepodarilo nájsť, jeden prúd som tam už položil. V tom, ako som sa vrátil na breh, som mal záber, zdolal som takého kapra okolo 10-11 kg, znovu to položil, vrátil sa na breh, zasa padák, zasa záber a opäť som to tam položil a na tretíkrát tiež taká sorta 10 až 13 kg, takže som mal 3 ryby behom hodiny. Od rána som ešte nejedol, takže aktuálne teraz to nechávam odpočinúť trošku, nechytám, nachystám si všetko, nové montáže, prúty, krmenie a ako sa najem, počkám, čo sa vietor trošku ukludní a pôjdem to tam previesť. Dal som si tady za trávy približne nejakých 70 metrov také vodiace tyče, tak skúsim to zamedziť, to trhanie tých šňúr, uvidíme, či to tomu pomôže. Hádam príde už aj nejaký lepší, lebo tá sorta tých rých po 10 do 13 kg, to ako nabehne na tie krmné miesta, tak sa toho nedá zbaviť. Takže to necháme trošku vyžrať, jak sa povie, a na večer to tam pošleme a hádam príde už lepšia ryba. Tak máme podvečer, ideme konečne už prúty vyviesť a ja každý deň vždy 2 kg repky dávam takto mimo lovné miesto na odlákanie menšej ryby a viem, že repka pritahuje koňu, to mám odskúšané, takže takto to tam prisypem. 2 takéto kýble, to ja neviem, 8-10 kg repky. 1 kýbl. Tady máme druhý. Tak dáme druhý kýbl. Dávam to približne 20-30 metrov od lovného miesta. Repku, čo som si zobral, tak by mi to malo výjsť týmto tempom do polovice výpravy a potom už pôjdem čisto iba boilies. Takže tu krmím, tu mám GPS bod. Takže tu mám 30 mm a ideme to položiť. Trochu sa dostávam GPS bodu. Trošku si to nadbehne v smere vln. Tak nechám sa splaviť. Dobre. Hop. Kleplo. Zrovnám. Hop.
2-3 hrstie. Z okolia. A ideme na breh. Teraz vám ukážem, ako vyzerá v sonare mapa môjho lovného miesta. Takto keď to priblížim, tu môžete vidieť červenou farbou sú moje výjazdy, stopy, kadiaľ jazdím, a čiernou farbou mám spojené GPS body, kde lovím. Takže takto to vyzerá. Hĺbku tam máme na konci nejakých okolo 8 metrov. Takže toto červené všetko sú moje jazdy na člne a toto sú priamky, kde to mám spojené s brehom. Skvelá vec. Štvrtá noc je za nami. Z môjho pohľadu to bola zatiaľ najúspešnejšia noc a od 2:30 v noci do nejakej 6:00 sa mi podarilo celkom spraviť 4 zábery. Prvý záber bol lišček okolo 13-14 kg a z trojice 3 ryby som si zobral na fotku a tu máme toho najmenšieho. Tento má 16,6 kg, tak poďme si ho ukázať. Ide z neho repka, takže je vidieť, že sa tam krmia. Krásny šupináč. Má tam taký flak, kde mu chýbajú šupiny, takže v budúcnosti sa bude určite poznať. Super, spravíme fotku a ideme na tých dvoch väčších. Tu je z dvojice tých väčších tiež šupináč. Tento bol taký dlhaň a neskutočný fight. Je taký sivý, ale dlhá ryba s váhou okolo 18,5 kg. Ale super. Najelo tam takéto hejno. 4 rýchle zábery. Pekné ryby. Tak paráda. No a poďme si ukázať toho posledného. Tu je ten posledný. Repka z neho ide úplne. A tento je najkrajší. Pekne sfarbený. S brúškom, s váhou 18,7 kg plus mínus, ale nádherná ryba. Takže táto noc bola úžasná a uvidíme, čo príde cez deň. Paráda. Ďakujem. Takže ryby sme dofotili v tom, ako sme spravili posledné fotky, záber opäť
a vyzerá to na krajšieho lisca. Takže paráda. Mal som tam 2,24. Kill krill. Pekný lisec. Paráda. No, poď sem. No, je tam. Yes. Super. Tak po ranom fotení, keď sme pustili posledného kapra, prišiel záber na ľavý prúd. A na konci ma čakal krásny lisec. Tak poďme si ho pozrieť. Pekná ryba, bezchybný. Niečo málo, cez 18 kg. Tretia ryba už cez 18 kg. Paráda. Bol ešte jeden záber, tam som mal tak 14-kilového takého šupináča, menšia ryba. Toho som pustil už pri člne a tohto som si zobral na fotku. Tak paráda, hádam prídu ďalší. Dobré ránko, ďalšia noc je za nami. Táto noc bola relatívne kľudná, až teraz nad ránom o 6:00 som mal jeden záber na pravý prúd, 30 mm Giga Squid a na konci taký 13-14 kg šupináč, tak toho som hneď pustil. Využil som toho, že hladina bola kľudná, tak som to tam pekne položil. Už som mal pripravenú montáž, dve 30 mm boilies, ktoré som trošku orezal a spojil k sebe. Takže to mám na obidvoch prútoch, na ľavom Kill Krill, na pravom Giga Squid. Takže uvidíme. Teraz vychádza slnko, rozfúkal sa vietor, opäť celú výpravu severák priamo do tváre. Baterky dostávajú zabrať skoro každý deň, baterku na deň pri tom množstve záberov, čo tu máme. A včera to bolo tak trošku hektické, nejaké šnúre poškubané, ale do stavu som nachystal na novo všetko a došiel sused, že šňúru tam mal naplavenú on, takže super, vyťahol to, takže aspoň máme pokoj na duši, že to tam niekde vo vode neleží a je to vonku. Ale neviem, stále nejaké problémy s tými šňúrami tady, či tie prúdy alebo niečo, ale aj ako fúka ten severný vietor na nás, tak to veľa trávy naplavuje aj z druhej strany a tam sú tiež mušle na tých trávach, či to prereže cesto, ťažko povedať. No nejak sa s tým popasujeme a do konca výpravy ešte 3 dní. 3 noce, v nedeľu už pôjdeme domov. Tak hádam ešte niečo kopne a my si ideme teraz spraviť niečo na jedlo. Tak ďalší záber. Uvidíme, čo bude na konci. Mal som záber na jeden prúd. Ale si dá. Tam bol taký 10-kilový. A ako som sa vrátil, tak som zistil, že aj na druhý prúd hlavy mám spadlý. Ryba išla smerom ku mne. Tak uvidíme. Všetko väčšinou je tá sorta od 10 do 15 kg. A toto vypadá ale trošku na ťažšiu rybu. Ale už ničomu neverím, lebo tie ryby sú ozaj bojovné.
A ťahá pekne, no iba váha, žiadne kopánce. A naspäť ku dnu. Toto je pumping. Ale tých vln už máme dosť, akože ozaj. Ty kokos. Tuším lisec na prvý pohľad. Trošku bubliny pustil, zasa dolu. Aj tú rybu v tomto vetre tiež nie je len tak podobrať. Človek si ho musí nadbehnúť. Ale krásna ryba. Je tam. Super. Po kľudnej noci, kedy som mal iba jeden záber, som to po obede išiel previesť. A ako som to previezol, tak za 2 hodinky 2 zábery súčasne na pravom prúte. Tam bol šupináš tak okolo 10 kg a na ľavý prút. Ako som sa vrátil, tak ľavý prút išiel do padáku, tak som išiel hneď za rybou a pekný lisec, tak som ho zobral aspoň na fotku a ukázať vám ho. Pekná ryba, 16 kg a krásny fight vo vlnách. Paráda. Len by to chcelo ešte nejakú čerešničku. Sú pri chuti, je tam taká sorta od 10 do 13 kg a medzi nimi nejaká 16-18. Ale ešte chceme nejakú bombu. Táto noc nám priniesla opäť množstvo záberov a od včera večera do dnešného dňa do obeda som mal celkovo 9 rýb. Boli to ryby taká sorta od 10 do 15 kg. S touto sortou bojujeme, snažíme sa to prechytať. Už ani nekrmíme, pokladal som tam solo montáže, 2 30 mm boilies bez krmenia a za pol hodinu záber. Teraz som jeden prúd nechal vonku, aby som sa spravil si jedlo, najem sa, pripravím si novú montáž, 2 30 mm boilies a pôjdem to tam vyviesť. Vyzerá to tak, že máme pred sebou poslednú noc, zajtra je sobota, má sa tam okolo obeda trošku ukludniť vietor, tak aby sme sa preplavili naspäť k autu a výpravu ukončíme, nakoľko v nedeľu je tam hlásený dážď a nechceme to baliť v daždi. Takže o jeden deň výpravu skrátime. Bola to celkom akože makačka. Veľa sme ani nekrmili, ja som skrmil nejakých 15 kg boilies. Fungovala mi taktika s repkou. Tam zo všetkých tých kaprov väčších tá repka išla. Takže rybačka super. Dve lepšie ryby sa podarili. Jedna nádherná, takže som vďačný, výpravu hodnotím úspešne a určite sa sem ešte vrátime. No ale pred nami je ešte jedna noc, tak ideme ešte zamakať a hádam sa ešte nejaká lepšia ryba podarí. Za 2 dní je spln, vietor je smerom na nás, takže ešte tomu šance dávam, tak pripravím montáž a ide to do vody a zajtra sa ešte...
Posledná montáž, už je vonku, pruty máme z vody von a ideme to všetko pobaliť a odchádzame domov. Počas noci zábery ustali, ja som mal iba jedného kapra, okolo 10-12 kg takého lisca a prestalo už fúkať, teraz je úplne klidná hladina a s tým, ako skončil vietor, tak prestali aj zábery, ale nevadí, zachytali sme si neskutočne, podarili sa nádherné ryby a určite sa sem vrátime, takže dúfam, že sa vám video páčilo a zasa pri ďalšom a odvody a nech sa vám darí a prajem vám krásne zážitky pri vode. Majte sa.